prosím, zostaň hore. Temné, skutené a desivé. To sú jediné slová, na ktoré môžem prísť na opis domu, v ktorom som väčšinu svojho života žil so svojou rodinou. Väčšinou tma, príšerná zima a vždy bol desivý. Niekedy z pivnice vychádzali aj podivné zvuky. Často ma to desilo, aj keď by som to svojej matke nikdy nepriznal. Myslel som si, že som príliš starý na to, aby ma aj tak vydesili nejaké hlúpe zvuky. Odkedy môj otec odišiel, keď som mal 7, pokúšal som sa správať ako muž v dome. Vždy som dúfal, že nikdy nedopadnem ako môj otec, ktorého som nenávidel s horiacou vášňou. Myslím, ale že to proste nechám tak. Býval som so svojou matkou, Lindou a strýkom Kevinom na obrovskom pozemku v Steinene v Indiane. Steinen bol malý zapadák uprostred ničoho. Nikomu sa tam nepáčilo žiť. Nemal som žiadnych priateľov, pretože som chodil do školy a nikdy som v Steinene nevidel žiadne ďalšie dieťa v mojom veku, pretože sme takmer nikdy nevyšli z domu. Pokiaľ moja mama nemusela ísť do mesta nakupovať potraviny. K strýkovi Kevinovi som však mal vždy veľmi blízko. Keď som bol malý, rozprával mi tesne pred spaním duchárske historky, ktoré moja matka nenávidela. Prestaň, Kev, budeš mu robiť nočné mory. To by povedala. Skutočne som mal nočné mory. A niekedy sa zdalo, že nočné mory odmietajú skončiť. Kradli sa mi do úzadia ako pavúk, ktorý tvoril svoju sieť. Príbeh, ktorý najčastejšie rozprával, bol o monštre so skrúteným telom a čiernymi očami. Podľa legendy, ako to Kevin hovoril, aj keď som vedel, že to sám vymyslel, by monštre vstúpilo do vašej miestnosti, keby ste sa zobudili, a skrylo by sa v šatníku a sledovalo vás celú noc. Samozrejme, toto bola len hlúpa malá rozprávka, ktorú mi Kevin povedal, aby som nezostal neskoro do noci hore. Napriek tomu vám nemôžem povedať, koľkokrát sa mi to hrozné stvorenie za tie roky vkrádalo do hlavy. V túto konkrétnu noc som sa rozhodol ísť skoro spať kvôli bolesti v hlavi. Ležal som na svojej ľadovej posteli a potopil sa pod prikryvku, pričom som skrýval tvár pred všetkým, čo sa mohlo skrývať v mojej hlave. Potom, čo som si položil okuliere na nočný stolík vedľa postele, som sa natiahol a zhasol svetlo. Tma vo mne vyvolala pocit, že som nažive. Veľmi zvláštnym spôsobom, takmer ako by som bol očarený. Ničotou. Keď som sa rozhľadal po miestnosti, ja nevidel som takmer nič iné ako temnú čiernu tmu, ktorá ma obklopovala. Cítil som sa ako v tranze, ako keby ma niečo nútilo pozerať sa. Samozrejme, nebolo sa na čo pozerať. Aspoň nie očami. Toto ste mohli vidieť iba v najhlbších chodbách vašej mysle. Časť vašej mysle, z ktorej máte vždy strach, navštíviť ju a z ktorej sa už nikdy nevrátite. Z ničoho nič som počul škrabance na okne nad mojou posteľou. Okamžite sa mi otvorili oči a cítil som, že ich môžem znova zavrieť. Čo to kurva bolo? Pýtal som sa sám seba. Nič. Samozrejme, nič to nebolo. Nemohlo to byť nič, však správne. Len moja myseľ v tme blúznila. Žiadny veľký problém. Ale vo chvíli detskej zvedavosti som sa rozhodol nakúknuť von oknom, aby som sa uistil, že nepočujem nič iné ako vetvu stromu opretú o sklo.
Potom ma to však zasiahlo, ako vrece ťahal. Vedľa môjho okna nie je žiadny strom. Napriek tomu som sa rozhodol, že bude lepšie sa vyspať a ráno o tom viac premýšľať. Asi to bolo všetko v mojej hlave. To muselo byť ono. V tú noc bolo neobvykle ťažké zaspať, ako keby sa ma niekto alebo niečo pokúšal držať hore. Keď som sa zobudil, boli presne 3 hodiny ráno. Táto noc bola chladnejšia a tmavšia ako obvykle. Farma bola od skorého večera seknutá dažďom. Mesiac bol splnený a žiarivý. Skoro to nevyzeralo reálne. Na okamih som sa pozrel von oknom svojej spálne a mohol som prisahať, že som videl niečo, ako rýchlo kráča po dvore. Keď ma to zbadalo, spadlo to za strom, ako by sa to predo mňa pokúšalo skryť. Vyzeralo to presne tak, ako som to nakreslil, keď som bol dieťa. Behol som do miestnosti strika Kevina a začal ním triasť. Kevin! Kevin! Pretrel si oči. Čo je? Čo sa deje, kamoš? Je neskoro. Opýtal sa zmetený mojim vzrušením. Pozrel som sa mu do očí podľa tých krvov a potichu som povedal. Videl som niekoho na dvore. Kevin na mňa váhal, pozrel. Nie, pravdepodobne si práve videl nejaké zviera. Vráť sa do postele. Viem, čo som videl. Nebolo to žiadne zviera, alebo aspoň nie také, aké som kedy videl. Dokonca ani v najhorších postranných nočných morách. Videl som, že mu nemôžem povedať presne to, čo som videl, pretože by mi nikdy neveril. Nie, Kevin. Nebolo to zviera. Prosím. Bol to muž. Myslím. Pozri sa, prosím. Choď ho napresveď sa. Striko Kevin vyskočil z chmatou brokoľu spod postele. Dobre, poď. Ukáž mi, kde je. Skús ma nezbudiť tvoju matku. Vystraším toho idiota. Išli sme von a ukázal som na strom. Zašepkal som Kevinovi. Videl som ho ísť za ten strom. Môj strik ostatočne pristúpil k stromu a obzrel sa okolo neho. Nič. Prehľadával celú farmu viac ako pol hodinu, ale nikoho a nič nenašiel. Vráťme sa, kamoš. Nikto tu nie je. Dnes večer nechaj dvere zamknuté. Mýlil sa. Vedel som, že tam niečo je. Vliezol som do postele a prehodil som si prikryvku na tvár. Zvonku som počul dunivý vietor. Ten zvuk mi doslova prepichol uši ako píšťalka na psi. Zrazu som počul klepanie na moje okno. Zvuk bol za každým hlasnejší a hlasnejší. Utiahol som si prikryvku okolo svojho tela. Klopkanie sa pomaly menilo na púchanie. Tie rany boli čoraz hlasnejšie a rýchlejšie. Púchanie sa zmenilo na údery do okna. Myslel som, že sa skôr rozbije. Potom z ničoho nič všetko prestalo. Už žiadne ťukanie, žiadne klepanie, žiadne búchanie ani rany. Už žiadny vietor. Uľavilo sa mi. Zrazu som v uchu počul tichý, mrazivý hlas. Prosím, zostaň. To nemôže byť. Nie, to nemôže byť. Keď som to uvidel, behol som do chodby pripravený ísť do izby svojej matky. Nech to bolo čokoľvek. Stále neviem, čo to presne bolo. V náruči to držalo bezvládne Kevinovo telo. Hlboko do trupu môjho strika boli vytesané slova. Prosím, zostaň hore. Pokúsil som sa vydať krik, ale vzduch naplnil len mŕtve ticho. Prešiel som dverami matkynej spálne a uvidel som jej telo ležať v strede podlahy. Bola celá od krvi a ľavú ruku mala vytrhnutú priamo z jamky. Vedľa nej vlastnou krvou napísané boli slova. Prosím, zostaň hore. Začal som zlikať. A keď som sa otočil, tvor bol preč. Neviem, kde to do pekla zmizlo a nie som si istý,
či to chcem vedieť. Zatvoril som oči tak silno, ako som on vedel a vypustil ten najhlasnejší krik, aký som mohol. Zavolal som políciu a ľahol si na studenú, teraz krvou nasietnutú podlahu, čakajúc, kým prídu. Pripadalo mi to ako hodiny. Nakoniec sa objavila polícia a našla ma vo fetálnej polohe vedľa mŕtvoly mojej matky. Povedal som im všetko, čo som videl. Ukázal som im svoju kresbu. Povedal som im o ťukancoch, búchaniach a ranách do okna. Povedal som im, čo som videl vonku. Ale samozrejme, nepočúvali ma. Prečo by? Jediné, čo videli, bolo osamelé dieťa, znášajúce sa nad svojou mŕtvou matkou. Jej krv pokrývala moje šaty a takmer rovnako pokrývala aj podlahu. V tejto celé je zima. Je to tu temné a osamelé. Ticho je jedinou spásenosnou milosťou. Neustále, pokojné ticho. Dnes večer vonku prší. Je chladnejšie, tmavšie a vlhkejšie ako kedykoľvek predtým. Ale bohužiaľ, musím teraz prestať písať. Práve som počul klopanie na moje okno. Čaute. Ako to ide? Zdravím vás. A veľmi chcem poďakovať za prekročenie hranice 100 odberateľov. Keď som to videl, tak som bol akože čože, ty kokos, úplne úžasné. Takže ďakujem, veľmi si to vážim. Pre mňa to znamená veľa, aj keď sa zdá, že to nie je veľká suma, čiastka, číslo, ale je. Vážne si to vážim. Dúfam, že sa vám ďalšia creepypasta páčila. Chcem tiež poďakovať aj JT Grogenovi za anglickú verziu. A my sa uvidíme zase pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a dobrú noc.